Čaute, motorajďáci. Vitajte pri ďalšom našom videu. Aktuálne sa venujeme novinkám sezóny 2021 a budeme pokračovať v predstavení noviniek značky Honda, ktorá nám dala k dispozícii v predstihu vlastne zábery, videozábery nových modelov, tak vďaka tomu si môžeme vlastne tieto novinky predstaviť a ukázať aj vo formou teda videa. V tomto videu sa budeme venovať teda tzv. Komuterom alebo malým motorkám alebo motorkám na dochádzanie a skútrom. Začnem hneď z hurta s modelom MSX 125. Je to globálne veľmi úspešný model, možno nie až tak veľmi úspešný a známy u nás. Tento raz dostáva nové pomenovanie MSX 125 Grom. To Grom vlastne preberá aj z tých ostatných trhov, kde sa to doteraz používalo. Ten model je hodne populárny u majiteľov napríklad karavanov, pretože je to malá motorka, kompaktná a ľahká, ktorá sa dá prevážať v karavane alebo dokonca na tom nosiči v karavane. Napriek tomu, že je taká maličká a kompaktná, tak dokáže pohodlne odviesť dospelú osobu. Nevyzerá na to, ale je to tak. Na MSX-ku nájdeme dobré technológie, nájdeme tu dobrý podvozok s upside down vidlicou vpredu, systém ABS, ktorý spolupracuje s jednotkou IMU, takže náklonovo citlivý. Po novom tu nájdeme nový vzduchom chladený motor 125 kubíkov, ktorý má už 5-kvaltovú prevodovku, takže zase je to posun k lepšiemu pohodliu a jazde v takých trochu vyšších rýchlostiach. Ale takou najväčšou novinkou Gromu je jeho customizovateľnosť alebo prispôsobiteľnosť. Tie bočné plastové panely, ktoré vidíme po bokoch, sú vlastne len 4 a dajú sa veľmi rýchlo a jednoducho vymeniť. Na jednej strane stačí povoliť 6 šroubov a tie plastové panely vlastne sa dajú zameniť a k dispozícii bude všelijaké prevedenia viacero verzií, takže každý z majiteľov Groma si môže potom ho prispôsobiť svojim požiadavkám, ako sa mu to páči. Okrem toho je tu nová prístrojovka, ktorá zobrazuje už aj zaradený prevodový stupeň a k celkovému dizajnu je dopasované nové ledkové svetlo. Od Groma sa presunieme k veľmi úspešnej motorke nenáročnej, ktorá je takou vstupnou bránou do sveta motoriek, čo sa týka Hondy. Hovorím o modeli CB125F. Táto rovnako prechádza veľkými zmenami, dá sa povedať, lebo bolo prepracované absolútne všetko. Je tu nový rám, ale hlavne je tu nový motor s technológiou ESP, to znamená s tým nízkym trením. Vďaka tomu spotreba CB-čky 125-ky klesla už z aj tak vynikajúcich 2 litrov na neuveriteľných 1,5 litra na 100 km, čo s tou nádržou dáva dojazd takmer 800 km, takže úžasné čísla. Okrem toho motorka schudla o 11 kg, čo je hodne pri takomto malom stroji. Len na motore je to 7 kg. Z tých modernejších vecí tu nájdeme LED svetlo vpredu, nájdeme tu kombinované brzdy, takže nemáme tu systém ABS, ale systém CBS, kombinované brzdy, čo nám umožňuje vlastne norma v tejto kategórii. A CBF-ka sa tak stáva veľmi dostupným, veľmi dobrým, veľmi ľahko ovládateľným bajkom pre každého začiatočníka, ale takisto to môže byť aj nenáročná motorka na dochádzanie do práce vďaka nízkej spotrebe a tak ďalej. No a teraz ďalej prejdeme ku skútrom. Začnem vlajkovou loďou modelového radu SH. To bolo doteraz SH300. Po novom od sezóny 2021 hovoríme o SH350i. Už je samozrejme, že teda zmeny sa udiali hlavne na motore. Ten zdvihový objem tam narástol, ale nestalo sa to len nejakým jednoduchým zmenou vŕtania alebo čo. Ten motor bol prepracovaný od spodku, kľuková skriňa, kľukový hriadel, hlava, zmenili sa sacie výfukové ventily a samozrejme aj elektronické nastavenie, sacie hrdlo a tak ďalej. Máme tu teda nový motor, ktorý je výkonnejší, ktorý dáva SH-čku lepšie zrýchlenie a viacej obratnosti do tých veľkých miest. Vo výbave zostáva samozrejme smartky, teda bezkľúčové zapaľovanie a aj trakčná kontrola. Po novom tu nájdeme pod sedadlom USB-C nabíjačku, čo teraz Honda vlastne postupne dáva do všetkých modelov a hlavne skútrov. No a z hľadiska bezpečnosti je tu fajn, že pribudol systém signalizácie núdzového brzdenia, takže v prípade nejakého núdzového brzdenia v meste sa rozblikajú tie zadné smerovky. Veľmi praktická vec z hľadiska bezpečnosti. No a prejdeme k poslednému modelu z tohto videa. To bude veľmi populárny skúter PCX 125, veľmi populárny aj u nás, ale veľmi dobre predávaný v celej Európe. Už od roku 2010, keď vlastne prišiel na trh. Aj tu sa veľa menilo.
Máme tu úplne nový motor, ktorý je štvorventil oproti predchádzajúcemu dvojventilu a po vzore väčších bratov dostáva aj PCX trakčnú kontrolu. Viacej miesta nájdeme aj pod sedadlom, niekoľko litrov a aj tu pribudla spomínaná USB-C nabíjačka. Čo sa týka pohodlia, popracovali na podvozku a PCX dostalo lepší zadný tlmič, lepšie pruženie, ktoré by mali oceniť ako pri jazde solo, tak aj pri jazde so spolujazdcom. Čo sa týka dizajnu, ten bol rovnako výrazne zmenený a vylepšený, ale zachováva si typické črty PCX, tak ako ho poznáme. Takže na prvý pohľad je každému jasné, že sa pozeráme na PCX, typické tvary s tým tunelom v strede. Na druhej strane je tu nový predný svetlomet, zadný svetlomet a vlastne všetky plasty majú trošku ostrejšie línie oproti predchodcovi a zachovávajú si ten dizajnový štýl v tvare toho písmena X, takže PCX. Toľko k tomuto modelu. Samozrejme, chcem poďakovať ako vždy za to, že sledujete Motorrad.sk, kde aktuálne môžete každý deň sledovať články o všetkých možných novinkách, ktoré prinášajú postupne výrobcovia. Keďže výstavy máme zrušené, tak sa to deje všetko online, to predstavovanie. A skoro každý deň máme nejaké zaujímavé informácie o nových modeloch. No a samozrejme, ďakujem aj za to, že sledujete náš YouTube kanál. Takže v najbližších videách si ešte predstavíme novinky od Hondy, čo bude viac menej nový model Forza 750 a potom tie Neo Sport Cafe Roadster od Hondy CB1000R a CB125R, kde je tiež viacero zmien. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce. Čauko!